Dobrý deň, páne, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Stop Strip Spike. Budeme sa tam nejako byť. Ja nemusím už kecať, ja môžeme ísť na to. Dobre, takže dáme si najprv Classic a potom si dáme Impossible. Classic znamená, že to je jednoduché. Wow. To čo je za kravinu? Čapnem ti. Dobre, čo? Dobre, musíme ísť. Dobre, takže tráfam. S tým. Dobre, počkať. No dobre, rozbil som mu, ale oni mi rozbili tiež. Trojkovi vyhrali. Kto nevie, čo je Impossible, tak to je ľahké. A dobre, uhol som sa. Neviem, jak sa to ovláda. Si musím prejsť, počkajte, ja musím si to... Asi zhruba viem, jak sa to hrá, dobre. Dobre. Dal som tam niečo nové. Už som to mal trochu ľahšie. Ani, ja neviem, jak sa to hrá. No nie, dobre. A, dobre, rozbilo mi. Dobre. To mám porovať, takže nemôžem ísť úplne ďaleko. Poď, teraz som mal to. Poď, teraz. To čo je za slabotu? Yes, dobre. Mám druhý bod. Dobre. Dobre, dal som to. Yes. Svoj kamarát nechal umrieť. Yes. Čo tu dávam? Prvým to nie je ľahké zatiaľ. A, trafili. Á, dobre. Mám to jedného. Vždycky nechá umrieť toho. Ale nemá hľadať bod. Ďalší. Dobre. A, dobre. A, rozblí mi. A teraz, počkaj. Dobre. To som dal. Teraz mám tu tohoto, dobre. Primitívne ľahké. Zatiaľ. A, dobre. No, počkaj, netrafil som ho. Dobre, mám. To som čo urobil, ale dobre. To čo? Ty podrazák jeden. A, nie, nevyšlo ti to. Dobre, no poď. Primitívne ľahké. Zase. Z tomu vyho. Dobre. Tu je... Ani Impossible by som nemal hrať. Vždycky ide... No dobre, tak nič. Ježiš, som dal reklamu. Je to reklam. Dobre. Zase sa vyhotol, ja som to dal do ruky. Už nemám ani. Wow. Minul som to všetko na ňom. Som minul 3. Počakám. A tak ale útoč! Yes, mám ho. Yes, vyhral som. You win. Dobre. Dáme si domček. Teraz si jede tu Impossible. Wow. Počkáme si. Dobre, máme. Čo na tom ťažké? Dobre, mám ho.
Poď. Yes. Máme ho. Dobre. Má to byť impossible. No, nie je to moc. To je úplne ľahké. Ľahké ako facka. Možno ľahšie než predtým. Čo robím? Ja to neviem ovládať. Musím ovládať to. Naučiť. No dobre. Už chápem. Dobre, poď a poď. Dobre. Už vám, ak sa to ovláda. Dobre. Ľahké, ako facka. Vím. Dáme si ešte takéto 3 a potom si dáme ešte 3 tie normálne. Aha, toto bude trochu ťažšie. A zase reklama. Počkáme si. Dobre. Sme tu už. Dáme sa dozadu. To by mal odpáliť. Aké som dal bomby. To bolo dobré. Odpálim sa zase. A to mi moc nepomohlo. Zase som dal. A neviem, jak to robiť. A dobre. A dal som ho. Dobre. A bú. On mi dal bú, nie ja. Nepoď. Hej, kamo. Jaký silný. Vieš čo, teraz ja... Nie! Ti nedovolím už jeden bod. Dúfam, že nedostaneš ďalší bod. Obie naraz. Poď! Rob! Prepáč, že to prežívam tak. Až moc. Čo? Ja to neviem ovládať. Ne! Yes! Prepáčte, že to učím. Kto to má moc nahlas hlas. Keď ma nepočuje. Teraz tu húči normálne a predtým na druhých videách tam normálne neučím ani vôbec. Poď! Mal by som sa trochu ukloniť. Je tu iba hra? Dobre. Vyhol! Dobre. Yes! Aký som uhejčo. To bolo dobre. Ja si musím ešte... To je dobré. Nikto nič nevidel. Ani ja som nevidel. Taká zase bola reklama. To nikto nič nevidel. Ale tak to nebolo. Deti, dovolíme mu maximálne 2 body! Poď. Viac ti nedovolím. To nemám ani jeden. Vyhráva. Tiež? Harmony like a fly. Yes. Dobre. Poď. Dobre. Uhnutie. A dobre. No to ide. Nemal by som podvádzať. No ja podvádzam. To by som nemal robiť. Lebo mám lepšie výbavenie než on. Poď som ti trochu. Yes. Mám viacej než ty. Bodov. Hajzlí pien. Ste viacej vyhrávali tom. Počkaj, to bol tom ľahkom. Tomto ťažkom nejako prehrávate.
Ja sa idem na teba vrnúť. Ja neviem, jak to sa... Yes! A vyhral som ju ven. A mám. Si poslednú a potom si dám ešte dve. Tak dobre, toto bonus. Bonus sa neplatí. Zase nejaká reklama. Počkáme si. Sme tu zpátky. Neviem, či to bola reklama. Áno, bola to reklama. Napísali, či som to vypadol. Nevyhrala. 1-0. Dobre. Trochu viac ťažké. Podľa mňa najlepšie to bolo na tom ľade. Vtedy toto. To tu najviac prežíval. Oj, dobre, uhnutie, perfektino. Dobre. Dobre. Nemážem za to, že prežívam takéto pocity, lebo som tak Som neinečený. Ešte jeden bod a on vyhrá. A ja nezvládnem ani médiu. Ani médiu. Yes! To je moc. Ja to musím. To nikto nevidel. Haha! Na budúci už nebudem podvádzať, hej? Toto bol posledný krát, čo podvádzam, hej? Áno. Mám sa za seba hanbiť, som obrnenejší. Ani... To čo? To v realite sa nedá. Som urobil rozkrok. Potom som išiel sa otočiť. To sa nedá v reálnosti. Ale vyhrávam 2-0. To je podstatné na tom. Môžeme... Dobre, tak nemôžem ako chceš trafať. Nie. Ani sa neop... Ty si ho... Yes. Skúsim ma trafiť, tak ja s teba som trafil. Posrané, vyhráte. Jednoduché. Predtým to nebolo také jednoduché. Teraz je to jednoduchšie, veľa. Neviem, ako som to urobil, veľa dobre. Nepozval som úplne, nepozval som vôbec. Dobre, tak teraz si ideme dať dvakrát. To je nás nejako viacej. Zase reklama. Wow, pekné. Keby ste chceli natočiť toto video, tak dajte toto. Keby ste chceli natočiť, tak dajte odber a like. Chcem tu aspoň vidieť 35 lajkov a ja si toto si stiahnem a budem to hrať. A to vám sľubujem. Ale 35 lajkov. Lebo viete, koľko mi zabere, aby som toho hľadal, toto? A ja urobím to pre vás. Mi dáte 35 lajkov. Niektorí youtuberi to chcú za 20 000. Vidíte, aký som skromný? Takže chápem to. Dobre, po masielku to ide. Jeden za druhým. No dobre, pán Holeň na holenie. Ďalší poprosím.
Ani jeden neumrel. Ani jeden. Tento prvý level. Týchto mojich. Neviem, kto to je. Už. Čo? On dal 3 na nás 3 dole? No tak toto vám nedovolím. Nedovolím. Ježiši, prečo? Dobre. Jedného sme dali dole. On mi dal jedného, 2 na 2, dobre. A máme aj druhého. 2, 3, toto môže byť aj toto. Nejaký šport. Modrý zatiaľ utopril najmenej zranení. Bo ten nemá modrý. Dobre. Nedal som ani jedného. Poď. Dobre. Iná sme dali dole, ale nedali dole. Dobre, ja som dal druhého dole. Dobre, dal som to trochu. Úspech. Dobre. Perfekt. Teraz. To neviem hrať. A zatím je... Aha, tento ešte! A že umrel. Tam rozkočený. Dobre. Pohodka. Vyhral som. A nepodvádzal som. To je zase bonus. Nepotrebujem bonus. Zase reklama. Wow. Tu na jednom tablete to mám. Takže keby ste mi dali tiež aspoň 45 lajkov, tak docím tiež toto. A toto bude ľahšie. Vidíte, aký sú podrazák? Čo mi ide ľahšie, tak to dám za 20 lajkov. Čo mi ide horšie, tak to dám za menej. Vidíte, aké sú na vás dobrí? Vidíte? Možno niekto si myslí, že není som, ale mi sa to tak dá. Ja nepotrebujem bonus. Tak dobre, zahráme si bonus. Tu mám sekundy! Ale čo mám robiť? Ja mám sekundy na to! To sa nedá. Yes! Zase to prežívam. Dobre. 10 sekúnd limit. Dobre, perfekt. Hello. Dobre. Musím to dať preč. Prepáčte na chvíľku. Dobre. Tu máme. Ideme na poslednú. A môžeme ešte z jednoho hardcodu dať ešte jeden. Alebo z tohoto. No, z hardcodu bude lepšie. Pohodička. To som si ja nekúpil. Naozaj, teraz ma neobvinujte. Toto som si naozaj nekúpil. Nezastavil som to. A nekúpil som si to. Nie, ja som to nezastavil a nekúpil som si to. Vôbec. Ja vám teraz hovorím pravdu. Ja by som vám hovoril. Pravdu. Som hovoril pravdu. Nie, nepravdu. Som taký dobrý chlapček, ktorý hovorí pravdičku. Dobre. To má byť pre mňa temne ľahké a pre mňa... Čo mám s rukami? Mne odrmeli ruky. To čo? Mne nefungujú ruky, ale... Ako mám hrať, keď ja mám odumreté ruky? Dobre, lepšie už. S tými rukami. Som myslel psychologovi. Jaký psychológ? Čo tu melem?
Nemal by som hovoriť. Teraz skúsim jedno kolečko nehovoriť, a či mi to pomôže. Zase môže mi psychológ, jak doktorovi s rukami. Takto to... Čo sú za ruky? Čo mám za ruky? Hovorím trochu na dávky, prepáčte. Ale on vyhrá. Nebudem podvázať. Budem ma zabiť! Dobre. Ja môžem byť psycholog. Akému doktorovi s rukami. To má byť ľahké. Zase reklamovať. Všetko ma sere. Ne, lekara mi serú. Ne. Ja to nechápem. Vôbec. Ja som silnejší, ale neviem zvládnuť ho. Ja ho neviem... A toto ma ešte serem. Dobre, budú ma srať. Dobre, už to posledné dohráme. A skončil som. Má to byť primitívne ľahké. A ja sa tu modlujem s tým. Hodinu. Tak nie hodinu. Tak 11 minút. Dobre. Ideme zase. Zase mám ruky poškodené. Čo mi nefungujú ruky? Ja mám odromet. Čo mám s tými rukami? Ja to nechápem. Čo sú to za ruky? Čo sú to za ruky? Teraz neviem tak... No zase ich mám tak. Čo sú to ruky? Čo sú to za ruky? Čo mám za ruky? Teraz nemám ich. Také, ale... Väčšinou, keď sa mi rozbije maska, tak ich mám také. On mi rozbil masku. Dovolím ti už jeden iba bod. Viac nie. Zase mám odomrté ruky. To čo je? Vidíš, ak sa mi tresú? No a ktoré sa mi napravia. No mal by som si dať od doktora lieky. Doktor Max. Sponzorácia. To by mohla byť sponzorácia. No, ja musím naštíviť Dr. Max. Keď si myslíte, že toto je sponzor na Dr. Max, nie, vôbec. A tam sa asi predajú iba nápoje. Nie. Čo zase hovorím? Ale môžeme dať sponzor zadarmo. Môžete ísť teraz s týmto panáčikom mojím do Dr. Max. Kúpiť si nejaké lieky. O tento chovať. Ešte tam? Dajte ho niekomu. Dajte. Dobre, konečne. Po tomto videu zajdete do Dr. Max. Jak sa vám stane toto? Čo s týmito panáčikovými rukmi, že sa vám budú tak šíbať, alebo... Jaké šíbať? Veď to je jenom. Takže, ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám páčilo to video. Aspoň za nech tu 50 lajkov, aby som mohol natočiť aj to druhé, aj toto. Viete aké? Tie dve, čo som hovoril, že za 35 a 45.
Takže ja sa s vami ručím, dajte odber a uvidíme sa na budúce. Čau, čau.